Nech Otec, Syn a Duch Svätý, celá Najsvätejšia Trojica zostúpia na mňa. Nech nepoškvrnená Panna Mária, 7 archanielov, ktorí stoja pred trónom Boha, všetky anielské chóry i všetci svätí v nebi prídu mi na pomoc. Pane, zahrň ma svojou starostlivosťou, premeň ma, naplň ma, použi si ma, odožeň odo mňa všetky sily zla, zahub ich a znič ich, aby som mohol zotrvať v dobrom zdraví a konať dobro. Ochráň ma pred kliatbou, čarami, čiernou mágiou, čiernymi omšami, zlorečením, poviazaním, urieknutím a porobením, diabolským sužovaním a posadnutím, upadnutím do moci diabla, pred všetkým zlom, hriechom, túžbou, závisťou, žiarlivosťou, falošnosťou, fyzickými i psychickými chorobami, morálnou a duchovnou skazenosťou, spôsobenými diablom. Spáľ všetky tieto zlá v pekelnom ohni, aby už viac nesužovali mňa ani žiadne iné stvorenie. V mene Ježiša Krista, nášho Spasiteľa, skrze jeho slávny kríž, na príhovor nepoškvrnenej Panny Márie a mocou všemohúceho Boha rozkazujem všetkým nečistým duchom, aby ma okamžite opustili, aby definitívne odo mňa odstúpili do večného pekla, spútaní reťazami skrze svätého Michala archaniela, svätého Gabriela archaniela, svätého Rafaela archaniela i skrze našich strážnych anjelov rozmiaždený petou Najsvätejšej a nepoškvrnenej Panny Márie. Amen.